Dobrý deň, dámy a páni, ja vás vítam u nového videa, u hry War Thunder. No a teraz tu máme teda po dlhej dobe teda tankovú hru. Neviem, či tu vôbec aj bola. Máme tu teda BR 5-7, najvyššie, keďže ďalej som sa ešte nedostal. Teraz skúmam teda tento E-Tiger. No ja si myslím, že môžeme sa vrhnúť hneď do bitky. Ak vás zaujíma skôr taký boj na blízko, alebo teda pechotný boj, tak som vydal včera video o Frontlines z Robloxu. Takže môžete sa určite pozrieť, ak chcete. No a ideme teda na to. Ja sa spavnem asi na tomto tu. A tunak pôjdeme na C. Dáme si tu tento. Nádhera. A ideme dobiť C. To je na tejto mape asi môj obľúbený bod. No a ak sa pýtate, že prečo som naposledy vydal video z Robloxu a nie z Enlisted, keďže to bolo o pechote, no tak Enlisted ma nejako v poslednej dobe prestalo baviť, ale nie nastálo, stále ma baví, takže aj s ňou môžete očakávať videá. Ale to je cesta a ono to sa pod tým deformuje, ako keby to bol piesok. Strašne divné. Nevadí. Divné to je, ale to nevadí. No, každopádne máme tu teda Panthera, Ausfium B, či BD. No a prednedávnom som vyskúmal aj Jagdpanzera. Je celkom nízky, čo sa mi páči, tým pádom ho není na niektorých miestach absolútne vidieť. No a dúfam, že dneska doskúmame ten E-Tiger. Ja nejdem hneď obsadzovať, lebo vidím, že ho obsadzujú. Tu máme hneď T-čku. 34,85. Tá išla hneď pekne. Popot. Ajajaj, to som zle trafil. A dobre, tak dobre som trafil. Ale on sa zle postavil. Pekne, ďalší kill. Ale toto už asi neprežijeme. To bolo začiatočnícke šťastie. No, myslel som si. Hodíme smoky, počkáme. Už by ma nemusel trafiť. Nevadí, žijeme. Dobre. Začneme opravovať, je to iba pár sekúnd, takže to je v pohode. A budeme dúfať, že sem nedojde a nebudeme ma vidieť cez ten smoke, lebo to je dosť možné v poslednej dobe. Á, pekne, do tretice všetko dobré. Tretieho sme poslali na onen svet. A tuto dá čo... a ďalšie PTčko som už neprežil. Nevšimol som si ho, bohužiaľ. Ale to je strašná blbosť, že na takomto BR-ku je PTčko. Však to bolo až po druhej svetovej, hej, tá munícia, to ma strašne sere. Toto sú tanky iba z druhej svetovej. A proste tam je s takou muníciou PTčko. No nevadí. Zabral som si moje obľúbené FVK. A dúfam, že toto dobujeme až do konca. Mám teraz nie úplne tú najväčšiu bombu. Mám tú predposlednú najväčšiu. Ale je to akože celkom účinné. To PTčko by sme mali rozstrieľať aj tým 20 mm kanónom. A ideme hľadať obete. Aha, tam je PTčko. Tak to môžeme skúsiť rozstrieľať gulometom, aj keď tam, keby sa mi podarilo akurát v správny moment hodiť bombu. Tak by to bolo. Stúpaj, stúpaj, stúpaj! Jaj. Ale dobre. Dali sme tank, nepriateľské zničili. Ideme s Jagdpanzerom.
Toto video je iba teda o gameplay, nie o napríklad ako robí Philboss, že je to ako keby recenzia na ten tank. Je to proste iba obyčajný gameplay za nemeckú stranu. A ideme teda to C-čko pozrieť. Máme 1 kill za lietadlo, takže sme prví. To sa mi moc veľmi nestáva, ale škoda, že tu není akože... Koľko máme ešte do konca? 20 minút do konca hry. Že tu nie je atomový bombardér, to by sme mali... No, síce to mám moc málo. To mi vlastne hento, tuším ani na to FVK nevystačí. Tento tank je veľmi dobrý na jednej mape, teraz ma nevie napadnúť, že ako sa volá, ale určite, ale dám vám ju, sem volá kde do rohu teraz. A čo to je? Gaze. To letadlo som ešte nevidel. Len také. Ale tak akože s tým Panterom som dobre zahral na začiatku. Hneď prvé 3 útoky, akože pekne. Tu máme Tiger Ečko, neprežila si, takisto Petečko. Pozrieme sa. Či tu niečo není. Niečo, čo by nás ohrozilo, lebo akože toto Petečko má akorát... Či Petečko. A nemá už, som to asi prenastavil. Aha, toto je Porscheho Tiger. Jediné, čo ma štve na týchto stíhačoch tankov, je tá neohyblivosť tých kanónov. Ináč sú to veľmi super stroje. A teraz mi to umožní celkom v pohode hit. Dobre, tak prebijeme. Lebo toto vyzerá, že je protilietadlový. Jaj, netrafili sme. Čo to tu po mne střílí? Jaj, henten. Ale ešte bola, čo tu po mne strieľalo. A schytali sme, ale žijeme. Dostal dielo. Ale aj tak. Nie! Proste tento... jak nenávidím. Dobre. Ešte máme našťastie v zálohe Tigra. No prečo? Nestihol som prestaviť, nevadí. No teraz sa ináč ten Jak Panzer nejako moc neukázal v dobrom svetle, ináč je to veľmi dobrý tank. Myslím, že som vám tam dával tú mapu do rohu, že na ktorej sa veľmi oplatí s ňou hrať. Tuším, je to takisto C-čko alebo Ačko, nie som si teraz istý. Tam si druhá strana tam pekne kempí ako inak a vy si tam nastavíte ďalekohľad, iba sa pohnete presne tam, kde sú s dielom naslepo, tým pádom v podstate vystrelíte, lebo vás takmer úplne všade zakrýva tráva. Až potom si vás musia všimnúť, až keď teda pozerajú ďalekohľadom a patrajú po vás, takže to je veľmi dobrá stratégia hento. Keby mám jakže pripojenie stratené, hádam nezačnem lietať jak letadla. To som tak chcel, mi to teraz vypadlo, akože veľmi super. Aj, že je to veľmi dobrá taktika oproti nepriateľom. Aj z jednej, aj z druhej strany, ak si nájdete nejaký kopček, ja som zatiaľ našiel len jeden. Že keby som mal 10 € a našetrím si, ale teda kúpil by som si Gaijin coiny, či zlaté igly. Nevedelo mi napadnúť, jak sa to volá. No tak by som si akože mohol kúpiť aj maskovanie, lenže 20 €, aby som ho celý pokryl, sa mi úplne nechce dať tými kríkmi, lebo keď máte kríky, tak je to pekelná vec. Ste neviditeľní v podstate.
ak sa dobre umiestnite, ako napríklad tam a niekto nepozná tú mapu. Alebo teda pozná, ale nie až tak dobre. Dobre, tam máme Panther A. To znamená, že toto je 6-kové BR-ko. Zaujímavé, že som si to nevšimol skôr. Aha. Aha. A nevšimol som si ani, že sú tu šutre. A jen tam volá, čo je. A keby som ho trafil. Ani Mitsúva tu nemám kde. Ja som v prdelke. Toto tu akože bude ešte náročný boj. Koľko nám ešte ostáva? 15 minút. A keď sa pozriem hore, tak nevyzerá, že je to 15 minút ešte. Toto po mne stříli. Dobre, to je Ostwind 2. A henta máme... sa dopijú. To nebol Pershing. To bol ešte Sherman normálny. Ale hen tam vyzerá, že kempí PTčko. Alebo čo to je? Niekto si ma tu nevšíma. Toto využijeme a máme 6. kill! To je akože zatiaľ, no nechcem povedať, že rekord, ale... Hej, je to v podstate môj rekord. Nie, už som mala viac zase, či? Hen tam by bola, kde malo byť. Keby som vyššie, tak ho možno aj trafím. Lenže tu, keď som vyššie, tak mi zavadzia šutre. Dobre, už je posledných pár minút, kým vyhráme. Alebo sekúnd by som si dovolil povedať, takže vpred! A to už je aj tak neskoro. Aj tak som ho poriadne netrafil, to bol tuším Japonec. Jaj. Takže iha. Ty kokino Robino. Som ešte nedoskúmal, hej? Hej? No pekne. Pozrieme, že koľko stojí ešte do skúmanie týchto 10 gaijin coin? Gaijin coinov. Čo si to stále pletem? S čím si to tak môžem pliesť? Tak. Ešte, že som si takčo zakúpil. Takže. Kúpili sme si Tiger Ečko. A teraz ide vážne ťažké rozhodnutie. Či začneme dorábať túto moju 6-kovú zostavu. Výskum. Kde sú? Ale no, tak. Vozidla. Tiger Ečko. Sem. 39. Tak, ešte dáme realistické pozemné. Tak, tento nádherný. Jaj, to je také pekné. Toto tu vrúbkovanie. Vidíte toto tu? Jaj, to je také pekné. Ešte ten strešný gulomet. No, strešný. No, v podstate, hej. Dobre, a teraz je veľká otázka. Či budeme pokračovať v 6-kovom BR-ku dokončovaní, takže Ačko Panther, Gčko Panther, Fko Panther, to sú hneď na 3. Potom ešte k tomu Jak Panzera, Jak Panthera, aj keď to je celkom dobrý, akože tank, môžeme si ho aj vyskúšať takto. Pozrieme, že ako má uloženú muníciu a tak ďalej. Lebo akože je dosť vysoký. To sa mi nepáči. A keďže je to Jak Panther, tak ja už sám z hlavy viem, že bude mať mizernú spiatočku Jak Panther. A keď má nejaký stíhač tankov mizernú spiatočku, tak je to v prdelke, lebo strelíte, dostanete, čo ja viem, trafí vás, čo ja viem, nejaký britský tank, čo robím, nejaký britský tank, čo ja viem, a akurát vám zasiahne tu vodiča
Mal by som tam dať teraz nejakú červenú bodku alebo volačo. Vodiča. Nie vodiča. Počkaj, čo hovorím? Zle hovorím. Že vám zasiahne proste delo. Hej, čo ja viem, záver kanónu a ste v prdeli. Hodíte tam smoky, vidieť, že ich je dosť. 30 až. Zasmokujete sa a začnete cúvať. Lenže kým vy začnete cúvať a zacúvate za najbližší roh alebo volačo, tak už budete mať ďalšiu buď u vodiča v pási alebo vola kde inde a už ste v prdeli. Takže preto ja nemám rád úplne tento jak panter, ja mám radšej jak tiger. Aj taký je tu, nie? No. Ferdinand. Počkať. Ferdinand. Jaj, to je jak tiger. Ale za ňoho ešte nemôžeme ísť. Takže otázka, napíšte dole do komentáru, či mám teda ísť hneď 6-7 BRko, Tigra 2, Pčko aj Hčko, alebo teda dokončiť túto 6-kovú zostavu. Na budúce si dáme teda asi ďalšie video z War Thunderu, ak vás to bude baviť, z tohto 6-kového BRka. No a to je asi zatiaľ všetko. A vidíme sa na budúce. Zatiaľ čauko.